Počkaj, Sergej, ty si Linde povedal, že ten chorý, na koho sa zbierame, si ty? A to si prečo spravil? Tak omylom. Tak to mi prosím ťa vysvetli. No dobre, veď teraz som vám všetko vysvetlil, ne? Ako môžeš niekomu povedať omylom, že neumiera tvoj otec, ale ty? No dobre, dobre, ja vám to poviem, ale prisahajte, že to nikomu nepoviete, nikomu. Dobre, prisahajte. Samozrejme, ako vždy, jasno. Dobre, tak ja som to urobil preto, aby som ju dal dolu. Akože... Dobre, prisahám na svoju matku a otca, hej. Zase oblbuješ ako s tými motorkármi. Zase, akože ty a Linda, hej. Neexistuje, že ona je bomba baba. No áno, je to bomba baba. A čo, to akože nemôže mať dačo so mnou? To akože, čo ty myslíš, čo ty chceš povedať? Dobre, hlavne sa upokoj, no. Dobre, ja som pokojný a toto dajte dole. Dobre, odteraz robíme anonymnú dobročinnú akciu. Ale to je jedno, či to dáš dole, alebo nie. Aj tak každý pochopí, že chorý nie si ty. Jasne, však všetci, čo o tom doteraz počuli, prídu kvôli Jergušovi. Jeho sa budú vypytovať na tú operáciu a tak. No, a ani Linda nie je taká sprostá, aby nevedela si dovtipiť, že čo je vo veci. Kámo, ja by som je to na tvojom mieste radšej povedal, lebo to bude ešte horšie. Dobre, už buďte ticho. Áno, uznávam, máte pravdu. Ja ju zruším. Počkaj, koho čo? Koho čo? Však Lindu. Ale veď to je charitatívny dobročinný koncert. Tam niekto musí vystúpiť. No tak budeš vystupovať ty. Ja? Áno, ty, tak budeš púšťať z notebooku toto svoje pesničky, budeš taký DJ, no jak DJ ten Bobo, dobre? Toto pre môjho umierajúceho otca urobíš, hej?